Vy ste predovšetkým zástupca, alebo chcete byť zástupcom Oravy v parlamente. To je asi takou vašou najvyššou prioritou. Neustále sa hovorí, že Orava je zasľúbená turizmu a všetky tieto také už povedzme klišé záležitosti. Máme euro. Do určitej miery to našich podnikateľov, ktorí fungujú v tomto turistickom priemysle, poškodilo. Predsa len prišli sme o poľskú klientelu. Čo v tomto smere plánujete, alebo čo by ste rád v Národnej rade predložil? No, samozrejme, čo sa týka turizmu ako takého, tak hlavne pre Oravu je to v podstate jedno z života budivých a hlavne z fungujúcich, dá sa povedať, aktivít, kde je priestor ďalej to rozvíjať, ale ktoré hlavne živia Oravu ako takú. Mne sa páči paradoxne tá poľská cesta. Tým, že Poliaci zaviedli podporu, alebo dá sa povedať dovolenkové poukazy ako také, docielili, že väčšina ich občanov strávila dovolenku v svojom štáte. Tým sme samozrejme pocítili ako Orava úbytok poľských turistov. Kebyže sa toto zavedie na Slovensku obdobným systémom, ja si myslím, že by sme zasa docielili peniaze sa nám vrátia. Opačne to, že naši ľudia by nechodili povedzme toľko do zahraničia, teda naši občania, radšej by strávili myslím si, kvalitnú dovolenku aj na Orave, nakoľko služby na Orave stúpajú a skvalitňujú sa. A nielen na Orave, ale aj na Slovensku a ten cestovný ruch by sa ďalej rozvíjal ako taký. Čiže to je na jednej strane, čo sa týka cestovný ruch. Na druhej strane, čo sa týka kultúry s cestovným ruchom ako takým, myslím si, že potom je aj priestor na rozvíjanie kultúry, nakoľko ľudová umelecká tvorba je neoddeliteľná minimálne na Orave s cestovným ruchom, nakoľko každý, keď tu prišiel turista, ale aj obyvateľ mimo regiónu Oravy, tak si väčšinou niečo z tej ľudovej umeleckej výroby kúpi, či už je to vyrezávané, valašku alebo niečo také.